7:50, ruším budík a predstavujem vám zároveň tému, ku ktorej sa budem nasledujúce dni vrácať, ktorú budem rozvíjať a môžete sa ku mne pridať v rámci ránopisu. A tou témou je sebauznanie. Takže otázku, ktorú si ja teraz položím, ale zároveň aj vy si môžete otvoriť svoj zápisník a napísať si ju tam. Čo mi nebolo uznané? Čo? Dnes je 26.6.2025. Čo mi nebolo uznané?